Pekný deň, vitajte na hodine videotvorby na škole umeleckého priemyslu v Košiciach. Moje meno je Julián Bosák a dnes sa zoznámime s premiérom. Povedzme, že si chcete urobiť krátky film. Materiál máte natočený na svojej kamere, mobilnom telefóne alebo fotoaparáte a potrebujete si ho spracovať. A na to potrebujeme strihací program. Takže otvoríme si ho. Môj premiér mi práve hlási, že moja grafická karta nie je podporovaná, ale môžem napriek tomu pokračovať ďalej s tým, že beriem na vedomie, že môžem naraziť na nejaké problémy. Idem do toho rizika. Premiér by sa mohol zdať na prvý pohľad niekomu možno komplikovaný, nevypočítateľný, neprehľadný, ale uisťujem vás, že ako náhle sa s ním spoznáme, zistíme, že mu to dobre strihá. Ak by mal niekto problém s oslovovaním programu Adobe Premiere v mužskom rode, môže ho oslovovať aj ako premiéra. Možno nám to potom s ňou aj lepšie pôjde. Prvé, čo môžeme urobiť, keď si ju otvoríme, tak si môžeme vybrať už nejaký starší projekt, ktorý máme uložený na počítači, ale my sa ideme pozrieť na tie základné veci, ktoré potrebujeme vedieť úplne na začiatok, ak sme ešte nikdy predtým nič nestrihali v počítači alebo v premiére a chceme si vytvoriť nový projekt. Tak si klikneme New Project a vyskočí nám takéto okno, kde v princípe nepotrebujeme meniť nič, len si zvolíme nejaký názov projektu, dám si, že prvý projekt. A zvolím si, kde ho má umiestniť. Ja som si vytvoril už adresár prvý, adresári premiéra na disku D, čiže na inom disku, ako mám operačný systém a programy. To mi môže potom zrýchliť prácu a vyhnem sa tak rôznym iným komplikáciám, ak by som mal všetky veci, programy aj operačný systém na jednom disku. K týmto ostatným nastaveniam aj k ďalším podrobnejším nastaveniam a funkciám premiéry sa dostaneme v ďalších videách. Dnes si ukážeme úplne tie najzákladnejšie veci, ktoré potrebujeme vedieť, ak si chceme vytvoriť krátky zostrih z nášho materiálu. Takže potvrdím OK. A premiéra by sa mala otvoriť v takomto základnom rozostavení pracovnej plochy, ktorý vychádza z klasickej metódy strihu, kde vľavo máme nejaký zdrojový monitor, vpravo máme výsledný monitor, tu máme pracovnú plochu, kde budeme strihať naše zábery. Vidíme tu ukazovatele zvukovej úrovne, máme tu niekoľko nástrojov základných a malý prehliadač, v ktorom si budeme organizovať náš materiál. Na to, aby sme mohli strihať, potrebujeme si do premiéry dostať náš materiál. A to môžeme urobiť rôznymi spôsobmi. Môžeme si ho takto jednoducho pretiahnuť z nášho adresára do programu. Môžeme ho importovať cez dvojklik. V tomto okne sa nám otvorí súborový prehliadač operačného systému. Alebo môžeme kliknúť pravým tlačítkom myši a dať import. Alebo import nájdeme aj v ponuke File. Import. Videli sme v tejto pravej dolnej časti, že premiéra si materiál na začiatku upravuje alebo vytvára si pracovné súbory, aby sa jej lepšie s materiálom pracovalo. Je dobre počkať, kým to dorobí a potom už sa môžeme pustiť do samotného strihania. Náš materiál si môžeme prezerať už v tomto súborovom okne, keď máme nastavené rozhranie ikon. Tým, že si prechádzame kurzorom myši po okienku, vidíme, čo sa v tom danom zábere nachádza. Ak to chceme vidieť lepšie, môžeme na súbor kliknúť dvakrát a objaví sa nám v zdrojovom monitore. Tu si ho môžeme takto prezerať pomocou tohto modrého ukazovateľa. A ak ho chceme použiť v tejto podobe, stačí ho jednoducho pretiahnuť
do tejto časovej osy a vytvoríme si tak sekvenciu. Sekvencia sa nám vytvorí na základe toho prvého záberu, ktorý do nej sme vložili. Bude mať tie vlastnosti, ako má ten daný materiál. Ak by sme chceli pracovať so sekvenciou nastavenou treba s inom rozlíšení alebo s iným počtom obrázkov za sekundu, tak by sme šli do Sequence, Sequence Settings a tu by sme si mohli nastaviť nami zvolené parametre. Keďže to takto na úvod nechceme komplikovať, necháme to tak. Vidíme, že sa nám objavila nová položka medzi súbormi, ktorá má trošku inú ikonku, znázorňujúcu časovú os s rôznymi klipmi a s týmto modrým bežcom, na rozdiel od materiálu, ktorý má ikonku videostopy a audiostopy. To isté by som dosial, keby som zobral ten súbor priamo odtiaľto a pretiahol ho do tej časovej osy. Alebo môžem postupovať aj takým spôsobom, že si vyberiem z toho daného záberu niektorý úsek, povedzme, že chcem ho odtiaľto, označím si vstupný bod touto zátvorkou Mark In, skratka klávesová je Ičko, nájdem si koniec záberu, označím si ho druhou zátvorkou Mark Out, Očko, čo je hneď vedľa Ička na klávesnici a mám z tohto materiálu vybraný úsek, ktorý chcem použiť a buď ho tiež takto jednoducho pretiahnem do časovej osy, alebo ho môžem vložiť pomocou týchto dvoch tlačítok. Jedno je Insert, skratka je čiarka, to vždy vidíme, keď stojíme kurzorom na tlačítku. Môžem to vyskúšať. Vidím, že sa mi ten pôvodný záber, ktorý už som v časovej osi mal, posunul. A ak dám to druhé tlačítko Overwrite, čiže prepíš, tak sa mi ten záber prepísal. A môžem si všimnúť, že ten záber sa vloží tam, kde je nastavený tento modrý bežec. Tu sme si teda ukázali také základné dva princípy, ako môžeme strihať, že buď si materiál hodíme do časovej osy a tu ho budeme presúvať, skracovať, upravovať, alebo si ho môžeme vždy otvoriť v zdrojovom monitore, vybrať si daný úsek, ktorý chceme použiť a vložiť ho do časovej osy do nášho zostrihu. Máme v časovej osi nejaký náš materiál, teraz ho chceme nejakým spôsobom prestrihať. Čiže základný nástroj, ktorý máme hneď aj zvolený, je táto šípka, skratka V. A teraz, keď kliknem na niektorý ten klip, tak sa mi označí a môžem ho posúvať. Môžem ho posúvať do strany, môžem ho posúvať do iných vrstiev, kde si môžem všimnúť, že mám tu nejaké video vrstvy a nejaké zvukové vrstvy, tak ako sa jednotlivé zábery skladajú z videostopy a z audiostopy. Platí to, že videostopa, ktorá je vyššie, je nadradená tej, ktorá je pod ňou. Čiže, keď si ja vložím nejaký záber do mojej sekvencie a teraz ho posuniem do tej vyššej vrstvy, posuniem ho na toho kozmonauta, tak uvidím, že je nadradený tej spodnej vrstve. Môžem si odkliknúť toto očko, tým skriem túto vrstvu a uvidím tú vrstvu, ktorá je pod ňou. Ak si chcem záber skrátiť, tak sa nastavím šípkou na koniec záberu, objaví sa mi takáto červená zátvorka a teraz keď budem ťahať koniec záberu, tak sa mi bude záber skracovať. Keď sa priblížim k modrému ukazovateľovi, môžem si všimnúť, že mi záber pekne doskočí priamo na ňo. To isté platí, keď sa priblížim ku koncu nejakého iného klipu. A funguje to tak preto, lebo tu mám aktívny tento magnet a ten mi akoby pritiahne tie konce záberu k sebe. Ak by som ho nemal aktívny, tak len veľmi ťažko by som sa trafil na koniec toho záberu alebo na tú
modrú čiarku. Tiež si môžeme všimnúť, že sa vždy dá vrátiť k tomu, čo som skrátil. Lebo premiéra v skutočnosti nerobí s našim materiálom nič, iba si vytvára nejakú referenciu o tom, ako má na konci z daného materiálu vyskladať film. Ak si chcem záber rozstrihnúť priamo v časovej osi, na to mi slúži nástroj žiletky, klávesová skratka C, hneď vedľa Včka našeho základného nástroja. A žiletkou si môžem takto jednoducho náš klip rozstrihnúť, vrátiť sa späť ku šípke a posúvať jednotlivé časti záberu nezávisle na sebe. Ak si chcem oddeliť zvukovú stopu od videostopy, bo tie sú na začiatku vždy spojené, tak si môžem na klip kliknúť pravým tlačítkom a kliknem na Unlink. Teraz môžem nezávisle posúvať videostopu a audiostopu. To isté dosiahnem tým spôsobom, keď si z môjho materiálu vezmem len videostopu alebo len zvukovú stopu. Tieto dve ikonky na to slúžia. Pohybovať sa v mojej časovej osi môžem teda pomocou tohto modrého bežca, klikaním alebo ťahaním, ale môžem si záznam aj prehrávať. Na to mi slúži základné tlačítko Play. Takisto funguje medzerník, ale aj tri dôležité klávesové skratky J, K a L, kde L je hraj, K je stoj a J je hraj naspäť. Funguje tu ešte jedna taká vychytávka, že ak stlačím viackrát za sebou L-ko, čiže hraj, tak bude premiéra hrať rýchlejšie, stále a stále rýchlejšie a rýchlejšie, až po nejaký limit. A keď budem naopak stláčať Ječko, tak to bude robiť pospiatky. Ak sa chcem posúvať po políčkach, lebo vieme, že video sa skladá z obrázkov, tak to môžem robiť pomocou šípok doprava a doľava. Tak sa viem nastaviť presne na dané poličko a záber si skrátiť s maximálnou presnosťou. Veľakrát potrebujeme sa ku našej časovej osi priblížiť alebo sa od nej vzdialiť a na to nám slúži klávesová skratka Alt a krúžok na myši. Vzdialím sa, vidím náš celý zostrih, priblížim sa a viem sa dostať až na úroveň jedného polička. Tu vidím, že táto modrá čiarka mi znázorňuje jedno poličko. To isté dosiahnem, keď chytím tento bežec a potiahnem ho, zväčším ho alebo zmenším. V našej časovej osi sa vieme posúvať aj kolieskom myši. Do jednej strany alebo do druhej. To isté by sme dosiahli, keby sme ťahali tento spodný bežec. Ak nechcem počuť zvuk, môžem si stopu stíšiť kliknutím na M, čiže mute. Alebo keď mám viacej stôp a chcem, aby hrala len jedna, tak dám S-ko ako solo, že bude hrať len tá jedna. Ak chcem označiť viacej klipov naraz, tak jednoducho kliknem do priestoru a ťahám a označím si takýmto spôsobom viacej klipov naraz a môžem ich všetky spolu presúvať. Samozrejme, v premiére je dobre sa naučiť klávesové skratky, čo nám urýchli prácu. A tak, žiletka je C-čko, roztrihnem si záber, vrátim sa na základný nástroj výberu, teda tej šípky, označím si klip, posuniem si, kde ho potrebujem,
Alebo klipy nemusím len takýmto manuálnym spôsobom presúvať, ale môžem si ich aj vystrihnúť. Napríklad povedzme, že chcem tento. Klávesovou skratkou Ctrl X, podobne ako to funguje pri práci so súbormi v súborovom prehliadači. Nastavím sa na miesto, kde ho chcem vložiť a dám Ctrl V. Ak by som ho chcel vložiť napríklad na začiatok tohto záberu a dám Ctrl V, tak mi prepíše začiatok toho záberu. Ak chcem ale, aby tento záber neskrátil, ale posunul ho, dám Ctrl Shift V. Čiže je to podobné, ako keď sme používali tento Insert alebo Overwrite, kde základný rozdiel je, či nám materiál, ktorý je za ukazovateľom, prepíše alebo ho posunie. Ak sa chceme zbaviť takýchto medzier, ktoré nám tu vznikli medzi zábermi, tak môžeme kliknúť do toho priestoru a jednoducho stlačiť Delete alebo Backspace, alebo pravým tlačidlom a klikneme Ripple Delete. Niekedy sa môže stať, že nám pri prehrávaní nebude stíhať počítač a vtedy je dobré pozrieť sa na túto roletku na monitore a skúsiť si nastaviť nižšiu kvalitu a môže to pomôcť pri plynulosti prehrávania tým, že záznam bude trochu v nižšej kvalite. Nič to ale v skutočnosti neznamená pre náš materiál, ten ostáva nezmenený. Ak sme s našim zostrihom spokojní, môžeme si na záver doňho vložiť nejaký titulok, napríklad týmto nástrojom textu. Kde vidíme, že sa nám vytvoril nový klip obsahujúci náš titulok. Ten si môžeme upraviť v tejto záložke Effect Controls. Keď si rozklikneme položku Text, nájdeme tu možnosť zmeniť font, zarovnanie, farbu a tak ďalej. Tento nástroj nám umožňuje vkladať rýchle titulky. Ak chceme mať ale lepšiu kontrolu nad titulkami, je dobre si ich vytvoriť cez File, New a Legacy Title. Tu sa nás na začiatku spýta, aký má mať formát náš titulok, môžeme si ho nazvať. A môžeme editovať náš titulok tiež s množstvom ďalších funkcií a nástrojov. Potom stačí toto okno len zavrieť a náš titulok sa objaví aj medzi materiálom. A môžeme s ním pracovať ako s hociktorým iným klipom, ktorý keď rozklikneme, tak znova sa vrátime k možnosti editácie takýmto spôsobom. Keď sme si už spomenuli záložku efektov, môžeme si ukázať, že každý klip má niekoľko vlastností, ktoré môžete v tejto záložke upravovať, ako je pozícia, veľkosť, rotácia, kotevný bod a rôzne ďalšie. V tomto prípade by sme si mohli napríklad skúsiť zväčšiť tento náš záber, ktorý je natočený v nižšom formáte ako ten kozmonaut. A tak si ho môžeme zväčšiť jednoduchým spôsobom, že si kliknem na Scale a ťahám doprava, čím zväčšujem obraz, až mi vyplní celú plochu monitora. Niekto by mohol ešte vo svojom prvom zostrihu chcieť jednoducho upraviť aj úrovne hlasitosti a to sa dá takým spôsobom, že si rozšírime zvukovú stopu. Objaví sa nám tu takáto biela čiara, ktorá nám znázorňuje hlasitosť a ťahaním nahor si môžeme pridať decibely alebo ubrať až na mínus nekonečno. Keď pridávame decibely a pustím si záznam, tak môžem vidieť na tom ukazovateli zvukových úrovní, že mi tu vybehli tie bežce až do červenej sféry. To znamená, že zvuk je preexponovaný a treba ho stíšiť. Je dobré teda, keď sa tie zvukové úrovne držia niekde okolo minus 6 decibelov na tomto teplomeri. Alebo hlavne tvorte.
Nakoniec by niekto mohol chcieť zvuk zalnúť, čiže postupne stíšiť. Na to nám slúžia zalinačky, alebo môžeme skosiť túto krivku hlasitosti nástrojom pera, kde si na nej zvolíme jeden bod, tu nám začne sa stišovať, druhý bod a ten stiahneme nadol a potiahneme ho doprava a takým spôsobom získame zalnutie zvuku. Keby chcel niekto použiť prelínačku, tak ju nájde medzi efektmi v okne, kde máme aj materiály. A nájde tu audio prelínačky, audio transitions a video prelínačky, video transitions. Základné sú, čo sa týka obrazu, dissolve a cross dissolve. A vo zvuku je to audio transitions, crossfade a constant power. Tie, keď si takto chytíme a hodíme si napríklad teda na zvukovú stopu a vezmem si ten cross dissolve a dám ju na videostopu, tak sa mi obraz a zvuk pekne vylnú z čiernej a z ticha. Na konci možno niektorí, keď budú veľmi spokojní, si budú chcieť urobiť zo svojho videa nejaký záber, tak môžu kliknúť na túto ikonku fotoaparátu, čo vám umožní uložiť si daný obrázok vo forme obrázka, kde si zvolíte formát, miesto, kde ho chcete uložiť a uložíte si ho. Keď sme teda spokojní s našim zostrihom, uložíme si náš projekt, je dobre si ho ukladať aj priebežne. A keď je naozaj niekto veľmi spokojný s tým, čo postrihal, môže to chcieť vyexportovať ako video, aby to niekomu potom ukázal, tak na to slúži file, export, media. A tu si môžeme nastaviť formát, v akom to video si chceme uložiť. Dnes najštandardnejšie používame formát H264, ktorý nám vytvorí súbor s príponou MP4. Keď klikneme sem, môžeme si zvoliť, kam si to chceme uložiť, pod akým názvom. Keď kliknem Save, ešte sa mi to neuloží, len sa mi uloží ten názov a pozícia. V presete si môžeme zvoliť kvalitu, akú to má byť zakodované. Ak necháme nastavené Match Source, čiže dodrž nastavenie zdroja, tak bude mať výsledný film tú istú kvalitu ako zdroj. To isté by sme mohli dosiahnuť, keby sme zaklikli toto tlačidlo Match Sequence Settings, čiže dodrž nastavenie nášho zostrihu. Ak sme na ňom nič nemenili a vytvorila sa tá sekvencia na základe nášho materiálu, tak výsledok bude v tom istom formáte a tej istej kvalite ako materiál. Môžeme si tu skontrolovať, či je všetko tak, ako sme chceli. Po prípade si to skrátiť, ak by sme tu zabudli nejakú čiernu na konci napríklad. A jednoducho už len klikneme export a náš film sa vyrendruje. Počkáme a budeme ho mať uložený pod našim názvom v zvolenom formáte na danom mieste. Ak chcete pokračovať v učení sa práci s premiérom, môžete pokračovať aj po vlastnej linke na internete, je množstvo tutoriálov, aj samotná premiéra ponúka možnosť prejsť si výukovým programom v tejto záložke, na tejto lište. A tiež si môžeme všimnúť, že tu máme ďalšie možnosti rozostavenia našej pracovnej plochy pre prácu s materiálom, pre strih, čo sme si ukázali, pre prácu s farbami, s efektami, pre úpravu zvuku, pre prácu s grafickým materiálom a pre prácu s materiálom z rôznych knižníc, ktoré nám Adobe Premiere ponúka. Čiže ostatné tajomstvá, nastavenia a možnosti Premiera si pozrieme v ďalších lekciách. Takže to bolo na dnes všetko, čo sa týka
zoznamovania sa s premiérom. Moje meno je Julian Bosák. Absolvovali ste hodinu videotvorby na Škole umeleckého priemyslu v Košiciach. Teším sa na vás na budúce.